Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dnes budeme hrať Minecraft. Ja som sa dostal na pád, že budeme hrať Minecraft, starý Minecraft 1.0. Že skúsim robiť let's play z Minecraftu 1.0. Ako to robili let's playery z roku 2011. Ináč táto verzia vznikla vtedy, keď som sa ja narodil. Takže v roku 2011 vznikla táto verzia. Tak. Tu máme nejaké drevo. Tie staré zvuky. Tie sú dobré. Slepička, poď, ne. Neutekaj mi. Ježiš. Neutekaj. Stoj! Tak. Ježišmaria, som položil drevo, to nevadí. Tak. A funguje tu shift. To je ešte starý Minecraft, kámo. Ja si zapnem myš. Takto. Asi lepšie. Robíme si drevené nástroje. Nedrevené, kamenné. Kamenné. Takže drevený krompáč. Bum. Achievement. No. Sú staré achievementy. Za drevený krompáč mám achievement. Bohužiaľ v tých nových verziách už to neviem. Niektoré achievementy podstraňovali. Potrebujem 17 kameňa. 17 kameňa. Ty, ja sa teším, ale kto vie, čo v tomto svete bude mať postavené. A kto vie, či v tomto svete ešte dokážem zabiť raka. Pretože som Minecraft noob, no, takže. Ja som noob a na mobile som ešte nikdy nedokázal poraziť draka. Ja sa teším, že točím toto video. Takže. Kamen. Ježiš, to laguje, kámo. To laguje trochu. Kámo, čože? Toto je trošku zložitejšie než v lepších verziách to kraftenie. Takže nemôžeš s týmto vyhýbať, že jo, jak v tých nových, že proste môžeš s tým úplne hýbať, ale v tejto verzii to nefunguje. V tejto verzii to musíš len takto naklikať. No čo chcem? Sakeru? Meč chcem? Meč, šup, rýchlo, meč. No, mňa to strašne nejde, to kraftenie na mobile. Mňa to strašne nejde, proste. No, ja to vždycky za 3 roky vykraftím. Čo chcem, lopatu? Chcem lopatu. A ešte by sa hodila pec. Takže ešte pec. Kámo, to je proste hrozne ako to kraftenie. To není ako v nových verziách. Tak. Krafťák si bereme. Takže, bum. Sliepku mám. Super. Sugarcane mám. Ja som práve v kalužiach sa spalím. A tu je les. Kde budem mať barák? Na lúke budem mať barák. Najlepšie. Takže drevo. Proste si naťažím nejaké drevo. Na domček. A tu mám najlepšie. A tu mám všetky tiež.
Ja v tejto verzii ide rýchlejšie dole hungerbar ako v tých novších. Aha, už mám polku hungerbaru preč. Už mám jeden hungerbar. Ono to rýchlo letí dole, ten hungerbar. A keby som mal... Jakú mám obťažnosť? Keby som mal difficulty hard, tak by som mal s jedolom problém. Ale to našťastie nemám. Difficulty hard. Takže v pohode. No akurát, že ten hungerbar trošku rýchlejšie uteká ako v nových veriách. A zase mi utekol hungerbar. To je jedno. To nevadí. OK, hra nám tu stará. Proste nám tu... Tak. Táto hudba je celkom dobrá. Ač tie nové hudby nenávidím, ale... Tie staré zase... Kamo! No, krátko. Tie nové hudby neznášam, ale tie staré sú celkom dobré. Aspoň niektoré. Sliepku si doberám. 34. Alebo ovečky. Bude stačiť. Keď budú, ale... Keď na ňom ovečky. A prečo mi to tak laguje, kámo? Ja mám pár vtov. Počkej, môžem pomôcť. Aha, už chápem asi prečo to laguje. Takto. Tyjo, hneď lepšie. To je fajn. Ovečky. Tyjo, ja som ide... Tak, vykraftíme si posteľ. Šup. Tak, máme posteľ. Šup. Tak. A už by som si mohol urobiť aj čo barák. Ja som chcel, že? Hej. Toto nečakajte, že bude nejaký dobrý barák, to bude taká drevená krabica. Jak noob. Proste, keby to noob stavil ten barák, tak bude vyzerať. Proste urobiť takú krabicu. Pre začiatok to bude asi aj stačiť, ale... Možno v budúcnu budem robiť lepší barák. Toto bude aj stačiť. Takéto. Tak. Ešte o jeden to zvýšim. Ale no tak. Ja viem sa netrafiť. Tak. Dobre, budem to robiť čo najrýchlejšie, pretože zase to tam dám. Aha, to musím takto. No, to bude asi stačiť tak veľkosť. Ježiš. No to budem musieť použiť veľa dreva. Keď idem robiť strechu, tak to mi zožere veľa dreva, to nevadí. Samozrejme takýto baráček budem mať maličký. Maličký to není, ale není to veľké. Zase, no je to také akurát, no, na začiatok. Sice ja viem, že je to krabica, že to není barák, ale tak to je jedno. Som si urobil veľké dvere. Si tam dvojte tak. Takže, čo si chcem vykraftiť? Vykraftiť? Čože? Počkaj, vykraftiť? Aha, tak vykraftiť si niečo chcem, drevo. Ach jo, dneska mi to rozprávanie vôbec nejde. Ach jo, to je super.
Dosko chcem. Nevadí. Takže to tu proste dostaviame barák, alebo skôr krabicu. To nie je mistrovské dielo ani náhodou. Toto. To je kamo krabica úplne nejaká fuj odporná. Ale tak to nevadí, že? Ja aj tak nejsom vlastne dobrý v týchto stave. Ja nejsom dobrý v dizajnovaní takých veciach. O stavianí baráčkov. V tom nejsom dobrý, takže... Nejaký moderný barák neviem postaviť, no. Takže... Hold, nedá sa nič robiť. Tak, mám barák. Super. No, ja sa vyspím. Pokiaľ to pôjde. OK. Nice. OK, ja si takto. Ježiš, crafting som tu nehal, že? Tyjo, toľko obyčok tu je. Crafťák som tu nehal. Crafťák si berem. A si už rovná do domčeku. Sem si dáme krvťák, sem si dáme... Alebo počkať, sem si to nedáme. Sem si to nedáme, sem si to dáme. Sem si dáme aj krvťák. Sem si dáme posteľ. Alebo počkať, veď ja som úplne hlupý. Sem si dáme takto to. Tak. Urobíme si dvere. Šup, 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 šup. Nice, mám dvojité dvere. Aha. Jaj? Aha, pozri, ja môžem... Ráno je to, no. OK. Ja týmto tlačítkom, ktorým ničím bloky, môžem otvárať dvere. OK. Tak to je zaujímavé. Som si myslel, že to ešte v starších verziách funguje, že tu je to opravené, ale tak... Vyzerá to tak, že v tejto verzii to ešte ani opravené není. Nevadí. No. Máme si sem kura. Čo ešte bych to chcelo? Už asi nič. To asi stačí na dneska. Sme si postavili barák. Tak. Tu máme kura už. Paráda. Takže toto je koniec tohto videa. Nezabudnite dať like a odber. A čau!